Hlavne vy, milí páni, byť zameraní aj na to, čo si oblečiete. My vám teraz poradíme, ako na to. Presne tak a práve preto sa už teraz rozprávam s Andreasom Krausom, ktorý je našim hosťom. Pekné dobré ráno prajem. Dobré ráno. Nás zaujal Václav Klaus, ktorý prišiel na istú akciu tak zvláštne pre mnohých oblečený. Ty si už pozrela jeho obrázok, ja by som chcela vedieť tvoj názor. Toto je on. Áno, videl som to, čítal som k tomu aj nejaké komentáre. Nemyslím si, že by tento pán mal nejakú krízu identity. Skôr si myslím, že celkom ako ten zámer bol dobrý, len to prevedenie mu až tak nevyšlo. A tým pádom to nevyzerá veľmi vábne. Ten vek by som možno do toho ani nemiešal, lebo vek je len číslo. A to neznamená, že keď má 76 rokov, že sa nemôže obliecť štýlovo. Len pár chybičiek, keby sa napravilo, tak by to mohlo vyzerať dobre. To znamená, ktoré sú to chybičky, povedz? To znamená, že to sako, ktoré má na sebe, je mu veľké. Čiže pridáva mu na objeme v tej hornej časti, je príliš dlhé, rukavy sú príliš dlhé. A zase naopak, tá spodná časť, tie nohavice sú zase príliš malé alebo príliš úzke. A tým pádom to celé vyzerá tak neproporčne. Ale všimol som si topánky, ktorým sa hovorí double monk strap, čiže s takými dvoma prackami. Niečo mi hovorí, že vieš, o čom hovoríš, keď sa pozrite na jeho nohy. Čiže je to niečo podobné. A tie sú veľmi populárne v Taliansku. Ono to asi aj mal byť taký trošku ten taliansky štýl, s nohavicami kratšími alebo vyhrnutými. Len by som možno do tých topánok potom v tom lete nedával tie čierne ponožky, ktoré nám tak vyzerajú trošku rušivo. A hovorím, keby tie nohavice boli voľnejšie, možno bez tých aplikácií nad kolenami a sako trošku kratšie a viacej vyštíhlené, tak to mohlo celkom dobre dopadnúť. Inak toto je zaujímavé, lebo naozaj tie ponožky sú absolútne fópa v tomto prípade, že? Či nie? V tom lete je to také viac menej zbytočné, lebo tie krátke nohavice v podstate slúžia na to, aby tá cirkulácia vzduchu tam bola nejaká, aby človeku nebolo tak teplo a potom keď to zabiješ tými ponožkami. Ale sú také kratučké ponožčičky, ktoré nie je ja vidieť. Osobne mám ponožky. Jasné, čiže na to treba myslieť. Toto je veľmi, toto chlapci začali nosiť, ja sa mi to veľmi páči. Musím povedať, že naozaj si odborníkom. Mne osobne sa Václav Klaus páčil, ale áno, sú tam presne tieto chybičky, čo si povedal, a preto to robí celkový dojem taký čudný. Ale pán Klaus naozaj na svoj vek vyzerá fantasticky. Určite. A myslím si, že si to môže dovoliť. Teraz nemusí mať, ja neviem, kráťase s ponožkami a sandálami. A propos, čo na toto hovoríš? Sandále a ponožky. V princípe už tie sandále ako také na mužskej nohe podľa mňa nevyzerajú teda veľmi dobre. Keď tak snad naozaj na voľnič... To si teraz chcel povedať, že na ženskej by to prešlo, ale na mužskej... Áno, sandálky, pekné, elegantné sandálky na ženskej nohe, prečo nie? A na mužskej, mne osobne sa to veľmi nepáči. A keď, tak naozaj len tak niekde na voľný čas, k vode možno. A zase dať si ponožky do sandálov je podľa mňa úplne nezmysel, lebo tie sandále si dávam teda preto, keď už, lebo mi je veľmi teplo. Tak ale len si povedať, že nechcem, aby sa mi potila noha v tom, alebo ja neviem čo. Práve naopak, ale zase samozrejme, nemal by sa, ale... Dobre, ale vieš, tak akože koža na kožu. Hej, skôr o tom asi... Ja teda to... Pozerám, aby som vysvetlil, ja to nenosím, áno, ja len hľadám len argumenty, ktoré asi používajú tí, ktorí to robia. Podľa mňa je to nezmysel. Dobre, poďme ďalej. Boli veľké horká. Hej, mnohí biznismeni musia byť v oblekoch. Hej. Povedz mi, ako teda si zvoliť oblek, aby sme sa nepotili, a čo musí mať teda podľa bontónu možno, že aj sako, keď je nejaký biznismen, muž? Tak pokiaľ pracujem v oblasti, kde sa ten oblek vyžaduje, alebo kde to proste tá situácia si žiada, aby som pôsobil formálne, tak sa tomu obleku asi nevyhnem. Hej? Čiže tá možnosť potom následne odloženia toho saka závisí od tej situácie. V princípe, pokiaľ je to formálna záležitosť, tak to sako by malo ostať na tom pánovi. Ono kedysi sa košela považovala za súčasť spodného prádla, čiže bolo úplne nemysliteľné, aby si gentleman vyzliekol sako. Hej. Ale dnes už sa tak veľmi prísne neberie. Košela. Košela s krátkym rukávom. Košela s krátkym rukávom, výborná vec na pláž. Na pláž. Čiže ty vieš, ale teraz... Tam to nie končí. A tým to končí, lebo teraz mierim predovšetkým na rôzne svadobné oslavy, kde chlapi zhodia okolo polnoci tie svoje spotené saka, lebo už sa dobre bavia. A je tam spotená košela s krátkym rukávom. A krátky rukáv, vieš, na takéto bielej. Áno, výborné. Pokiaľ budeš robiť
obsluhu v rýchlom čerstvení, hej, tak tam to bude mať nejaký zmysel možno. Je tam veľmi horúco pri tom grille, ale inak by som si košelu s krátkym rukávom nedal. Jedine naozaj možno na pláž aj s nejakým havajským vzorom. Ja viem, že veľa ľudí tie košele hľadá kvôli tomu, že je teplo, hej, ale myslím si, že tá košela s dlhým rukávom a prípadne si ten rukáv vyhrnúť je o mnoho elegantnejším riešením, než si dať ten krátky rukáv. Ďakujeme ti veľmi pekne za tieto slova. Víš, ja sa nemôžem na teba vynadívať, to je úplne úžasné. Vieš, čo ma na tom trošku hnevá, že mnohí muži si povedali, toto by som asi nenosil, ale práve takto by mali muži chodiť. To je úžasné. Ďakujeme veľmi pekne. S Andreasom Krojcom. To je môj subjektívny názor, ktorý som mala potrebu povedať proste. A už ho poznáme. A už to je ďakujem. dobre. My sa inak s Andreasom budeme ešte v ďalšej polhodine rozprávať, ale